Mesto Poprad v spolupráci so Slovenským Červeným krížom a Národnou transfúznou službou zorganizovali pri príležitosti Svetového dňa darcov krvi primátorskú kvapku krvi pod záštitou primátora mesta Antona Danka. Vestibul Mestského úradu bol pripravený na potoky krvi, pod ktoré sa podpísali desiatky dobrovoľných darcov. Už od 8 hodiny rannej prichádzali do priestorov Mestského úradu všetci tí, ktorí v tento významný deň chceli svojim darovaním krvi pomôcť ľuďom, ktorí túto vzácnu tekutinu potrebujú. Veľkú časť darcov tvorili zamestnanci magistrátu, ktorí mali takúto možnosť už po 12. krát. Poskytli sme opäť priestory bezplatne a myslím si, že je to z našej strany také ozaj vynimočné, že aj zamestnanci mesta darujú krv. Takže mám radosť z toho, že už je to vlastne 12. krát. Kto z úradníkov daroval v tento deň najvzácnejšiu tekutinu, mal po celý zvyšok dňa voľno. Do kresiel darcov si však nesadali iba pracovníci Popradského úradu, ale aj okoloidúci a darcovia, ktorí chodia pravidelne. Je to ako veľmi dobrá vec, akože každému to odporúčam, kto môže, nech daruje. Nech pomáha takouto maličkosťou. Chodím darovať pravidelne a robím to preto, aby som pomohol iným, ktorí to potrebujú. Dneska to bolo 21. krát, takže už viem, ako to chodí. Po dvojročnej prestávke spôsobenej pandémiou sa počty darcov na Slovensku postupne znižujú. Trend je dlhodobý, preto osveta a chuť pomáhať musia pridať na obrátkach. Nielen preto sa akcie venované darovaniu krvi budú uskutočňovať aj naďalej. Som rád, že to ďalej pokračuje a verím, že aj ďalšie roky budú ľudia ochotní darovať krv aj v týchto priestoroch. Darovanie krvi je bezplatné, darca má výhodu okamžitého základného vyšetrenia krvi a jednoduchého občerstvenia, ktorému nevhod. No najkrajším je určite dobrý pocit nezištnej pomoci a úsmev, ktorý zdobí tvár každého úspešného darcu.